Dneska bude v Rusovciach veľká sláva. To je stavanie Majky. Majka, tu sa budú stužky viazať. Tými lanami to postavia. Toto bude hlavný stavač. A dvaja pomocníci. Tam choď. Tam. Jurko, za teba. Až tam dajú. Dobre? No pomáhajú všetci. Malí, veľkí, starší, mladší. Nachystám jamu. Viazanie stužiek, veniec, strom. Ľudí ešte málo. Kukurica, pukance, cukrová vata. Bufety sú pripravené. Čas? Za 3 minúty 4 už by to malo začať. Zdravím vás, pán starosta. Dobrý. Tak na robíte záznamy. Ale videli sme sa, áno. Dobrý deň, prajem. Dobre, tak super, tak sa budem tešiť. Príjemnú zábavu. Detvaky už začali zdobiť, či dávať stužky. Folkloristky sa už pripravujú. Kolotok sa točí. Musíte ísť bližšie ráno, vy dvaja. Aj vy dvaja posunte to zadný. Dobre, ide to ľud.